Začali sme podľa mňa veľmi dobre, držali sme sa s nimi, hra bola vyrovnaná, dostali sme na 1-0, vyrovnali sme, potom góliky a zvládli sme to aj vlastne otočiť na konci, čo je veľmi pozitívne vlastne pre náš tým a zobrali sme si ten bodík dneska, tak je to super. Veľmi dôležitý bodík. Jasne, sorry, tá treka tam to nebolo úplne ideálne, čo sa tam stalo, možno Skalica vám to otočila, aj keby chýbal taký pohyb alebo niečo v tej... No, dostali sme ich na koňa tým, že sme im dali presilovky, dali gól, tým sa dostali oni na koňa, tak potom sme začali viac brániť, dostali sme gól, čo ich dostal do vedenia, ale podarilo sa nám to vyrovnať a to nás nakoplo a v predĺžení sme to rozhodli. No. Ten gól v predĺžení, aké boli emócie? Vynikajúce. Ešte pri domácom publiku, čo im ďakujeme za skvelú eufória, to bolo dobre. Si prišli do Skalice minimálne pred ten jeden bod, takže dá sa úloha splnená, doma môžete rozhodnúť. Áno, úloha splnená. Myslím si, že keď hráme s nimi to, čo si povieme, tak sme lepší super a dúfam, že doma vyhráme obidva. Dobre, raz, dva, tri. OK, tak na úvod niečo k tomu zápasu. Bol taký podobný zápas ako včera. Zápas podobný, zase množstvo našich faulov zbytočných, útočných hlavne by som povedal. Tomuto sa musíme vyvarovať, ale tuto sa ukazuje tiež veľkosť mužstva v tomto powerplay, že dvakrát sme dokázali vlastne vyrovnať pár sekúnd do konca, takže za toto som rád, s chlapcom som vďačný a super partia. Pokračujeme ďalej a doma musíme ukončiť tú Skalicu. Ty zdával do prázdnej brany na to 4-4, som mal pocit, to bolo tak dobre zahraté. Áno, tam Korby hodil Ferovi, ten naznačil krásnu križnú mi hodil, ja som mal poloprázdnu bránu, stačilo to trafiť. No, ako možno hodíš dva zápasy tak spätne, bol to veľmi dobrý hokejbal, raz jeden tým hore, raz druhý tým hore. Bude to ešte asi vyrovnané. Určite so Skalicou to je vždy vyrovnané, je to toto play-off, tu sú všetky 4 týmy dobre, tu rozhodujú tie detaily, fauly, presilovky, toto play-off rozhoduje vždy, takže sa tomu musíme vyvarovať a myslím, že to bude dobré. Aké boli tie emócie po tom rozhodujúcom gole? Niečo podobné ako minulý rok v tom finále, ale samozrejme sa to tomu nedá rovnať. Musíme sa zase trošku skľudniť a nájsť sa na tej víťaznej lúne, ktorú sme včera prerušili.